Takže tě klidně, Petře, jdu dopředu. Já se jinak jmenuji Prokop Mejstřík a s Petrem už jsme dělali rozhovor minulý rok na Království nebes. Mluvili jsme o těch Jesus eventech, těch evangelizacích, o organizaci Zasáhnout svět. A rád bych na to dneska navázal. Jen krátce představení Petra. Jseš senior pastor křesťanských sborů Milost v Praze, v Brně, v Ostravě, na Slovensku jezdíš. Máš s sebou rodinu, nebo ne s sebou, s manželkou jste přijeli, ale jak máte rodinu, jsi už i dědou. Takže to je jenom krátce něco k tobě, ale pojďme se vrhnout na naše téma, který tady spolu máme. Budeme mluvit o těch Jesus eventech, o Zasáhnout svět. Jsem se chtěl zeptat, nějak obecně povíš, jaké to bylo letos? Vlastně druhý rok, když jste začali dělat ty stále evangelizace, tak jak to letos šlo, v nějakém obecném měřítku, pak můžeme jít do nějakých detailů. Je to dobrý? Je to základ? Co? Jo, dobrý? Ne. Ještě jedno. Dobrý. No, takže dobré to bolo tento rok. Dobre to bolo, mali sme na 11 mestách sme stavali stan. 56 bohoslúžieb tam bolo. A stane uverilo nejakých 530 ľudí alebo tak. A plus ešte na tých pouličných organizáciách okolo dohromady nejakých cez 1300. 62 sa tam pokrstilo. A mám správy zo všetkých miest, kde sme robili, že sú noví ľudia v tých zboroch. Takže je to super. No. Takže 11 akcí se podařilo. Kolik to bylo měst? 11 tím pádem? Začali sme Kromnežíš, Olomouc, Ostrava, Žilina, Nitra, potom tam bolo Praha, Ústí nad Labem, Pardubice a už aj neviem. Jo, dobro. Rozjíždělo se to postupně, jakože si v tom viděl, jak nějak by gradovalo postupem toho času během toho jara, léta, nebo to fakt záleželo město od města? Záleží město od města. Město od města. Jo, takže fakt to bylo rozdílné. Třeba myslíš jako v reakcích lidí, jak na to reagovali, nebo v zapojení třeba církví místních? Dôležité bolo zapojenie tých miestnych zborov, tam, kde sa to zapojilo veľa zborov alebo viac a naozaj to podporili seriózne, tak tam to bolo silné. A tam trebárs Kromnežíš, to je mesto, kde není veľa kresťanov celkovo, aj sú tam asi 3 zbory charizmatické, alebo tak letničné, ale to bol pôvodne jeden, ktorý sa rozdelil v priebehu 25 rokov, takže je tam dohromady. Tí miestni ľudia hovorili, že ich tam môže byť tak 50-60, čo boli pôvodne v tom zbore, takže potenciálne s nami mohlo spolupracovať tých 50-60 ľudí, tí tam všetci aj boli, plus náš tým a tak, takže dohromady takých 100 veriacich a keď tam bolo tak 50, ja neviem, 60 neveriacich, tak asi tak to bolo, ale treba v Prahe, tam bolo aj 500 ľudí, lebo tam to podporili viaceré zbory a bolo to proste silné. No, tak to je. No a na tu Prahu bych možná navázal, že tam mě zaujalo, že jste to měli vlastně 5 dní v kuse, většinou ty Jesus eventy byly pátek večer až neděle, takže takhle jako na víkend. Ale říkal jsem si, v té Praze, když to prostě jelo takhle jako, já jsem to zažil osobně v Olomouci, jsem byl a prostě to gradovalo, ty lidi v tom městě si toho víc a víc všímali, prostě tam stojí obrovský stan najednou, sdílí si tam evangelium, dostávají pozvánky. A tak jak to pak bylo v té Praze vlastně, když to tam bylo 5 dní v kuse, nejenom 2,5, ale fakt 5 dní. No tak v Prahe to bolo na dobrom mieste, na Letenskej pláni, takže tam to vidieť v tramvaji od Sparty a tak všade, takže tam to bolo také reklama sama o sebe. A aj tým, ako bolo rôzne služby, rôzne evangelizačné týmy z Prahy aj z Čiech do toho boli zapojení, takže pozývali tam ľudí, tak tam to bolo proste silné. Aj tá aktivita tých zborov, že tam mali zbory postavené tie informačné stánky svoje, tak to bolo také živé. My sme to minulý rok robili, takže sme tam mali ešte aj taký sprievodný detský program, skákacie hrady a tak, tento rok sme to vynechali, lebo sme chceli, aby fakt sa ľudia koncentrovali na to, čo sa deje v tom stane. Nechceli sme to urobiť iba na úrovni, že nejakých rozhovorov a tak, mať dobré rozhovory o viere, ale je to celé založené,
na tom, aby zažili proste Božiu moc, Boží dotyk, proste aby videli zázraky a všetky tieto veci, pohyb Svätého Ducha. Tak sme chceli, aby boli ľudia hlavne v stane, a potom sme mali týmy, ktoré evangelizovali ešte okolo toho stanu a pozvali tých ľudí, aby prišli tam a sadli si. A tam bolo veľa ľudí aktívnych, z rôznych zborov, proste aj takých nadzborových organizácií rôznych, tak to bolo silné tam. No. Možná trošku rovnou se tam i na další rok. Počítám, že budete dělat GIS eventy, že v tom budete pokračovat. Vidíš v tomhle nějakou, že to bude pokračovat tímhle směrem, že ty akce budou třeba jako na delší čas než ten víkend? Nebo počítáte spíš zatím s tím víkendovým formátem ve většině měst? No ešte rozmýšľame, určite ich neurobíme už 11 miest, lebo to bolo extrémne náročné. A tie zbory sa zapojili inými vecami, ale do tej stavby a toho stráženia stanu moc nie. Takže to bolo všetko na tom našom týme a boli dosť vyčerpaní z toho. Takže pokiaľ sa do toho nezapojí, ako že mohli by byť ani 2 alebo 3 také týmy, ktoré to postavia, prevezú, zbalia, tak na tom jednom týme to nemôže byť, lebo to bol extrém. Takže teraz ich budeme robiť maximálne 8, tak ako sme ich robili, alebo možno 4, ale bude to týždeň. Na jednom mieste od pondelka do nedele celý týždeň a bude to začínať už týždeň predtým, už proste reklama, pozývanie ľudí a tak ešte rozvažujeme tieto dve možnosti. Jo, takže buď ich bude trošku víc v nějakém kratším měřítku nebo méně, ale nějaké jako dlouhodobější akce v tom městě. Áno, v mestách to bude po týždeň, ale v Prahe to bude 14 dní, to som zabudol povedať. Takže Prahu máte isto na další čas. Teraz to bolo tiež 2 týždne v kuse, ale útorok, streda, štvrtok a piatok nebol program ako jeden týždeň. Sme tam také voľno, tak boli iba na ulici, ale nie v stane. No. Zmínil jsi nějaké jako počty lidí, kteří byli jako zachráněni, nebo prostě se rozhodli, že chtějí začít žít s Bohem. Křty probíhaly vždycky v neděli, většinou to tak bývalo, že v neděli pak byly křty na těch akcích, říkal nějakých 62 lidí za těch akcí pokřtilo. A nějaké nejsilnější momenty pro tebe z tohohle roku? No tak bolo v Ústí nad Labe, bolo, vlastne Štefán sa tam modlil, že to bolo od narodenia hluchonemá, dievčina bola taká 20-ročná, tak mohla mať tak 20 rokov, hluchonemá sa narodila a bola tam uzdravená, začala počuť, proste začala jej niečo opakovať, ale tým, že nevie hovoriť, tak to boli iba také zvuky a celá rodina vlastne tam bola, tak sa obratili, chodia tam do nejakého zboru v Ústí, boli z toho takí nadšení. No, Marle zahadzovali. Potom sme mali napríklad v Ostrave, myslím, že to bolo, tam jedna, ale nie, to bolo tiež asi v Prahe. Hluchá začala počuť, to bolo v piatok, to bolo na tom výlete a v stredu hneď bola už v zbore, potom v miestnom zbore aj v nedeľu a už proste chodí do zboru. Takže také veci sme tam mali a veľa tam bolo uzdravení, veľa rôznych, no. Také. Jedna sestra napríklad svedčila, že práve jej diagnostikovali, alebo nie diagnostikovali, iba našli jej nádor, nevedeli, či je zhubný, či nie, niekde v tých ženských orgánoch. A bola tam služba za uzdravenie, ona cítila, že sa jej proste dotkol Svätý Duch, a išla aj dopredu vydať svedectvo, že sa jej dotkol Pán, že verí, že je uzdravená a na druhý deň to z nej vypadlo. Takže bola už objednaná na tú, myslím, že tú biopsiu sa to či ako, tak už jej nemali vlastne čo riešiť, takže ten doktor ani nevedel, či to bolo zúbom, či nie, ale tak jej napísal do karty, že tiež nevedia, ako k tomu došlo, ale nemá to skrátka. Takže ani až za pol roka ho pozvali na kontrolu, že nič nie je proste. Áno, super. Takže boli, no. Zázraky se děly. Já si pamatuju, v Olomouci, co jsme zažili, tak nějaký pán prostě dostal pěstí do ucha a ten den asi a večer prostě byl uzdravený a tak a spousta věcí. Chci být kázaný evangelium, tak Bůh to doprovází svýma znameníma. Je to jednoduché. Když se nekáže, tak znamení tolik nejsou. Všiml jsem si i spolupráce se zahraničím, že jste pozývali různé zahraniční evangelisty, služby s tím CFAN, Kristus pro všechny národy, jste hodně v kontaktu. Jak se to daří? Jaký z toho máš pocit takhle se spoluprácí se zahraničními jako organizacemi, lidmi? No, my sme zapojení v takej novej európskej iniciatíve, volá sa to Europe Shall Be Saved, neviem, či to poznáte.
Je tam trebárs aj Ben Fitzgerald, čo robia Awakeningy, potom sme tam aj my, je tam aj Cefan európsky a je to také združenie, aby proste všetky služby, ktoré kážu evanjelium v európskom kontinente, aby o sebe vedeli. A sme zapojení do toho, to je EPA 21, to sme si tiež počuli. To bola veľká konferencia teraz v Amsterdame a ďalšia bude až za 10 rokov. A to je, aby od roku 2023 do roku 2033 každý človek na svete počul evanjelium a zažil do tých Svätého Ducha. Či už sa obráti alebo nie, to je druhá vec, ale skrátka, aby každý dostal tú príležitosť, počul evanjelium a Európa v podstate v tom tak trochu najviac spala. A to je taká iniciatíva akoby zobudiť cirkev, proste prebudiť k tomu, aby sa to začalo. Vlastne teraz sa organizujú tie pochody v Európe, to asi viete, aj Praha bude, že a proste rôzne tieto veci, no, ďaká pánovi. Takže díky vlastně zapojení do této iniciativy nějaké evropské, tak automaticky ty propojení s těma dalšíma evangelistama a organizacemi vlastně přicházejí. No vlastně tam je od Škandinávie až po Balkán, od Ukrajiny, prostě po Anglicko, sú tam rôzne služby, o ktorých som ani nepočul v živote, treba z Portugalska alebo tak, čo nie sme moc v kontakte. Takže začína to, tak sa to rozbieha, by sa dalo povedať. Super. Co jste se za tenhle rok nejvíc naučili? Co vám to nejvíc dalo? Protože minulý rok těch akcí byly 2, 4, nějak tak, jste udělali Jesus eventy. Vím, že na letošek jste to fakt připravili tak ve větším měřítku. Takže to samozřejmě přineslo nějaké nové výzvy, něco, co jste se naučili, co si třeba odnášíte z tohohle roku do toho dalšího, co posunout, udělat jinak. No, tak v podstate to, že najdôležitejšie je tam, kde to ideme robiť, tak je spojenie cirkvi, to je kľúčové. To je proste to, aké je dobré, to keď bratia spievajú spolu, vyberú, že tam prikázal Hospodin požehnaniu a životu až na veky. Takže ja verím tomu, že keď chcem vidieť to požehnanie v žatve, tak Boh na to pozerá. Proste, či sa telo Kristovo spojil, pretože strašne veľa rivality v cirkvi, aj to vidíme proste, keď sú to rôzne jednania. Nie sú to ani také teologické rozpory, ale skôr taká tá história, že každý od niekiaľ odišiel, z niekých bolo rôzne tie prestupy a to, tak je tam také, ako by som povedal, nedôvera, alebo ja neviem, není to také srdečné priateľstvo, ako vidieť treba na iných kontinentoch a toto myslím si, že na tom treba ešte popracovať. Zlomiť to a spoločne, pretože nie sme tak silní, nie sme tu megazbory, ktoré majú 1000-2000 členov, ktoré by mali ten potenciál, že by mohli tie veľké veci urobiť sami. Takže verím tomu, že jedine ako môžeme robiť veľké veci je tak, že keď sa tie menšie cirkvy spoja. Tu v Čechách je situácia reálne taká, že keď je niekde 100 ľudí na bohoslužbách, tak to už je veľký zbor, veľká cirkev. A to je ale, ten potenciál tam není veľký. Bylo to letos lepší než ten předchozí rok? Ta spolupráce třeba? Bolo to určite, len hovorím na niektorých miestach. Treba výborné to bolo v Pardubicích, tam to bolo úplne skvelé. Tam sa tie zbory proste spojili, a nemuseli sme to robiť ani my. Miestny pastor zo Slova života, ten bol taký ťahuň toho, že to celé tak potiahol, Pavel Radosta. A potom ešte na Slovensku v Nitre, tam sú 4 letničné zbory v tom meste. A všetky tie zbory sa spojili a boli tam úplne plná účasť, že fakt tam bolo proste veľa ľudí. Tam je dva tie zbory, neviem koľko mám to asi 100, a potom je tam ešte jeden zbor, čo má 100 ľudí, potom je tam taký menší Slovo života, ešte jeden menší, tak možno, že tam je 300 veriacich a tí tam boli proste. Fakt tam bolo veľa veriacich a už to proste tak pôsobí, keď sú zapojení na tých uliciach, všade bolo vidieť cirkev, všade bolo vidieť veriacich, takže potom naozaj bolo to proste mocné a okrem toho efektu, že sa obratili ľudia, tak spojilo to proste tú cirkev. Hovorili, že treba z 30 rokov o sebe vedeli, ale nikdy sa nestretli, nikdy nerobili nič spoločne a teraz už plánujú spoločne všelijaké veci a vidím, že toto keď sa podarí ešte viac v tom prelomiť, tak to bude mocné. Super.
Mimo takhle spojení jako těch společenství dohromady, něco dalšího ještě z tohohle roku, co do toho dalšího si odnášíte? No tak to skôr praktické veci už toho typu vážno, technické proste, ako sa to dá rýchlejšie postaviť, lepšie urobiť určité veci a tak. Tá logistika, treba sa tak, ale tie duchovné v podstate vieme, čo treba robiť, len musí to ísť ešte lepšie. Jo. A ještě se ptám k tomuhle roku, pak se dostaneme k tomu, co dál připravuje. Třeba neprozradíš všechno, ale tak aspoň z části. Jak to šlo takhle s rodinou, vlastně to byl, každý víkend byla akce, vlastně 3,5 měsíce v kuse, někde si cestoval, byl skoro jako na všech těch Jesus eventech, předpokládám. Jak to takhle šlo? Byli jste v tom spolu s manželkou, jste cestovali spolu, nebo prostě ten víkend a ty dny příprav jste fakt tomu věnovali, pak jste chvilku, nevím, s někam měli odpočnout, nebo jak to takhle fungovalo, víš, jako na rodinné úrovni? No tak my sme v podstate stále spolu s manželkou aj teraz tu, tak deti máme už dosť dospelé, veľké, takže slúžime spolu, cestujeme spolu a dovolenku sme mali predtým, ako začali eventy a potom ako skončili, tak sme mali voľno. Áno, ale áno, je to náročné, takže takto už nemôžeme robiť, teraz už to bude tak, že bude 2 akcie a 2 týždne voľno, alebo 1 akcia, 2 týždne voľno a tak, lebo fakt nemali tí ľudia, ktorí tam... Čakali sme, že tie zbory, ktoré sa do toho zapojili, že to podporia, že viac to podporia aj prakticky. Ale v podstate to bolo len na tom týme našom, takže bolo to pre nich náročné. Pre nás ani tak nie ako pre nich, oni tam aj spali, treba, boli tam takže takto. Jasně, postavit. Já jsem v Olomouci jsem si to zažil, jak to vypadá nastavení a tak, takže jo, rozumím. Díky. Co vás teďko přes zimu? Budete se chystat nějak na ten další rok? Přes zimu, co se bude dít teďko? Zima, začátek jara, co vás čeká takhle v rámci Zasáhnout svět? No tak teraz v novembri budeme vlastne mať spolu s vami tú akciu, aj bereme to, že to je spolu s vami. Jo. A máme to ako také vďaky vzdanie za žatvu duchovnú. A bude tu jeden taký skvelý evangelista z Holandska, teraz je vlastne na Floride, Mateus van der Steen. On je jeden z takých z tých lídrov toho Europe Shall Be Safe, lebo je to Európan, ale spolupracujú dosť s Danielom Kolendom, Stefanom, on tam teraz aj žije, aj učí na tých bootcampoch. A on tu príde vlastne na tú, a bude to taká mini konferencia, je to v našej cirkvi, zbore a Betlemskej kapli a bude tam ten pochod pre Ježiša. A to bude také akoby vďaky vzdanie za tú žatvu. To bude teda ten víkend, jak bude i ten pochod, jak ta Betlemská kaple, tak tam bude i ten Klaus van der Steen. Aha, dobře. Tak to bude. No. To bude v piatok v našom zbore, večer, potom v sobotu tiež o 10:30, potom bude ten pochod, potom Betlemská kapla a v nedeľu to ukončíme o 10:00 v našom zbore. Perfektní. No, takže to bude také vlastne pre tých ľudí, ktorí sa do toho zapojili a tak, taká osláva, ďaká Bohu za to, čo urobil a chceme ale viac, samozrejme. Chceme 10 000 ľudí, nie 1000 budúci rok, nech sa obráti. Prosinec, leden, únor, březen. My budeme mať potom ešte, robíme každý rok v februári, robíme konferenciu, voláme to, že konferencia o evangelizácii pre evangelistov s evangelistami. A vždy tam niekoho pozveme, hlavne asi Stefanu. Minulý rok tam bola taká sestra Virginia a Logan sa volá z Londýna. No a teraz to rozdelíme na dve. Jedna bude v Čechách, jedna bude na Slovensku. A tá v Čechách bude v Betlemskej kapli v únoru vo februári, že? Vo februári sa volá Elliot Morgan a to je taký ozaj tam z toho najbližšieho týmu Kolendovho, skvelý evangelista. On bol vlastne aj vo Olomouci. Jo, ten skvelý. Tak on tam bude a na tej konferencii máme aj také ako pracovné stretnutia toho týmu a tam už naplánujeme program. Predbežne máme a tam už rozhodneme teda, či budú 4 alebo 8, či budú týždňové alebo klasické a odvtedy už budeme pracovať na tom zjednotení zasa cirkvi v tých mestách a v každom meste v Prahe sme mali každý mesiac stretnutie s pastormi a modlili sme sa a plánovali vlastne ten pražský event, tak tam bolo 11 cirkví zapojených,
a bolo to super. No. Skvělý. A pak ať už budou 4, 8 nebo kolik, bude to hlavně přes ty letní měsíce, asi červenec, srpen, září. Asi v tomhle období zase můžeme očekávat další sadu Jesus eventu, že? Áno, tento veľký bude takto a okrem toho ešte plánujeme jeden menší tím a s menším stanom. Taký menší stan pre 150 až 200 ľudí, taký, ktorý sa postaví nie za 2 dní, ale stáva sa asi 5-6 hodín, a sa za 2 hodiny. Aj tá logistika bude menšia. A s tým chceme ísť po menších mestách, tam, kde sú proste malé zbory, alebo ešte len niekto treba splánuje, nejaká cirkev tam založiť zbor, tak chceme ich podporiť. Aj my plánujeme, napríklad máme v Karlových Varoch, alebo tak, na mnohých miestach zakladáme nové zbory. Na takých menších 20-30 tisícových mestách, tak tam to bude taká malá akcia. Takže tie budú, a tie plánujeme robiť celý rok, že nebudú len v lete, pretože tam dáme aj tie výpražiariče plynové, aby sa to vyhrievalo a napríklad vianočné už sme chceli robiť tento rok, ale to asi nestíhame. Jo. No. Ten stan je ve výrobě ten menší ještě, nebo už je jenom ještě se skládat tým, koordinovat to? Ešte sme to len teraz proste robíme viac vecí naraz. Kúpime ten hotel a proste tak, finančne rozmýšľame, či na to oslovíme partnerov, robíme zbierku alebo ako, ale toto je proste plán. Jo, takže vieme, že Boh chce to spraviť. Super. Zmínil jsi ten hotel, že jste koupili, to je někde, kupujete, takže... Kupujeme asi ho. Co tam je v plánu, když to všechno klapne, bude to, co tam je zhruba v plánu? Bude to také centrum tej našej služby a zároveň to bude také školiace stredisko aj pre pastorov, pre evangelistov, pre kazateľov, pre pracovníkov cirkvi a budú to také týždenné sústredenia. Vždycky s nejakými zaujímavými ľuďmi, s ktorými máme kontakt, ktorí majú pomazanie také, že čo sa môžeme od nich naučiť alebo prijať. Tak toto proste budeme robiť aj pre tých, ktorí sú v službe akoby na plný úväzok profesne. Tak to budú také týždňové a pre dobrovoľníkov alebo laikov, aby sme to mohli povedať, to budú také víkendové akcie. Okrem toho, samozrejme, že zbory tam môžu mať detské akcie, tábory, mládež a tak, to bude to vyťažené iba na kresťanské veci, nebude to komerčné akože pre biznis. Jo, jasně. Díky. A ještě bych dal jednu otázku, kde napřímo, pak dám prostor i z publika. Vím, že jezdí ty ramy, ještě, ty budou jezdit asi celý rok, že ano? Kolik jich teďko máte v rámci České republiky? Jakých? 6? 8? Teraz máme 3 v Čechách. 3 v Čechách, jeden na Ukrajině, jeden na Slovensku. Jo, takže teďko jsou. Vím, že jeden tým je v Brně přímo, že ano. Ty další, kdyby někdo se chtěl s někým spojit a tak, odkud pochází? Praha, Brno, Ostrava. Praha, Brno, Ostrava. Potom stredné Slovensko, Žilina, okolie a podporujeme jedného misionára. Je to bývalý vojak nemeckej armády špeciálnych jednotiek, ale kresťan, 3. generácia veriacich, jeho rodičia boli misionári, aj starí rodičia, kadetade po svete. Tak tomu sme ten rám vlastne dali k dispozícii a podporujeme. On slúži na Ukrajine v tých bojových líniách vojakom a aj tým dedinám, ktoré sú v podstate vyľudnené, sú tam len starší ľudia, seniori, ženy s deťmi sú tam není, muži sú tam tiež není, iba v podstate 60 vyššie. Takže oni tam slúžia s miestnymi cirkvami, nesú tam humanitárnu pomoc a robia evangelizácie na uliciach, na námestiach a tak. Super. Dám prostor na otázky z publika. Ano. Jak si vybíráte města pro ty akce Jesus Event? Reagujete na podněty církví nebo sami si určujete? No, proste Praha, Ostrava, také tie hlavné mestá, tie chceme zasiahnuť z pragmatických dôvodov, ale trebárs Pardubice, to bola reakcia na miestnu cirkev. Tam prišli veriaci z Pardubic a prišli pozrieť do Prahy minulý rok a chceli, aby sme to robili v Pardubiciach. Tak sme im povedali, že modlite sa, aj my sa budeme a tak sme to videli
od Pána, že to je Božia vôľa, tak sme to spolu zorganizovali a takto. Takže môžu reagovať aj cirkvi. Ale najradšej by sme boli, keby do budúcnosti sa to vyvinulo tak, že by sa už tie cirkvi spojili. Nechceme treba v nejakom meste podporiť rivalitu cirkvi, že to robíme s jednou, akoby, najradšej by sme boli, keby tie cirkvi už predtým sa treba spojili, hej, a už nás napríklad zavolali, tam pozvali, ako dajme tomu, že spojili sme sa tu a príďte sem proste a my robíme ten servis. My robíme ten servis, postavíme stán, všetko to urobíme, chváli a tak, aby to proste fungovalo. Kázať môžu aj miestni služobníci, a keď nie, tak my môžeme skázať, máme proste kazateľov, proste máme kontakty, takže to vieme urobiť, no tak to je. Super, děkuji za dotazy, odpověď. Tomáš? Mě by zajímalo v rámci toho domlouvání v různých městech, bylo to vždycky jednoduché to třeba s tím městem domluvit, aby ten stan tam mohl být, případně jestli narazili jste na nějakou překážku třeba v tomhle tom ohledně některých měst? Není to problém, lebo my sme to proste urobili tak, že to má všetky tie certifikáty a máme proste tým zaškolení v tej bezpečnosti práce a tak, takže my všetky tie veci splňujeme, a máme aj právnika, takže on proste komunikuje s mestom, takže mali sme trošku problém len v Prahe, lebo sa im zdalo, že je to príliš dlhé 14 dní. Tak oni potom najprv to zamietli, potom nám povedali, že dobre, že môžeme 2 víkendy za sebou, ale cez týždeň to musí byť akože zbalené, tak sme tak proste, takže to je nezmysel proste to zbaliť, keď sa to v útorok zbalí a vo štvrtok by sa to už muselo dostávať. Tak sme sa dohodli tak, že tam nebude program v pondelok bol Kamínsky a potom útorok, streda, štvrtok nebola nič, až piatok to zase začalo. Takže tak sme si vyšli ústrety a je to v pohode. Super, děkuju. Josef? Můžu se zeptat, ty Jesus eventy plánujete jenom pro Česku nebo i do zahraničí? Já to možná zopakuju, aby to bylo nahrané, že to bylo slyšet. Ty Jesus eventy plánujete po České republice v tom pokračovat? Příkladně Slovensku, anebo i do dalších zahraničních zemí, do zahraničí? Tak tento rok boli za nami v Ostrave traja pastori z Krakova, hej, že tam že je v tom meste a regióne, že je 40 zborov a že oni majú nejaké združenie, nejakú organizáciu a chceli by to tam. Takže rozmýšľame o tom, ale asi neplánujeme ešte. Ako do budúcna určite, ale chceme proste mať viac takých tímov s takým stavom. Hej, takže určite by sme chceli takú franchízu po Európe. Hej, teraz napríklad zakladáme nejaké zbory v Nemecku, hej, také v rómskej komunite v Nemecku. Máme tam jedného brata, ktorý zo severu slúži tam, tak aj on by chcel, aby sme boli tam, takže takto, ale to by sme skôr spravili asi tie malé eventy. Ale určite, do budúcna určite, len myslím si, že teraz ešte nemáme tú kapacitu. Super otázka. Ano. Mě by zajímalo, kde kupujete ten hotel a v tom únoru, kdy bude ta konference? Kdy? Nebo kde kupujeme hotel? Kde hotel a kde konference? Je to okres Svitavy, kousek od Nové Mesto na Moravie a menuje sa, tá denník sa volá Svianov. Mohli sme niekde trebieť. Myslím, že je Pardubický kraj. Áno, Pardubický kraj. Tam ho kupujeme a konferencia, kedy to máme zarezervovanú tú Betlehemskú kaplň? 17. februára, v sobotu, ale takisto to bude začínať už v piatok, ale v našej cirkvi tam je 230 ľudí kapacita a potom tá sobota veríme, že tam bude viac ľudí, tak to bude v Betlehemskej kapli a v nedeľu to zase ukončíme u nás v cirkvi. Super, děkuju. Tak, ještě prostor máme na dotaz. Jenom pochopila, co jsou to ty ramy. Ramy, jo. Ramy, to jsou... Takové americké auta veľké, takové ty pick-upy americké, 8-valcové. S tou korbou dozadu, na kterou se dá stoupnout a hrát chvály a kázat evangelium. Takhle je to. Oni fungujú ako naše tahače, ťahajú, priveza celú tú techniku stán, proste to ťahajú
a zároveň fungujú ako platforma na kázanie, že niekde prídu na námestie a na tej korbe stojí, ja neviem, chválič, pianista alebo gitarista, kazateľ a je to také, trochu také show, že to tak vlastne zbudí pozornosť, auta sú pekné, chlapov to zaujíma, proste majú polety na sebe, no, takže. Ano. Otázka, jestli ty stánky kapacitně vám stačily do posud, jo? Jestli máte pocit, že je třeba buď větší stany, anebo jestli přijde takové období, kdy budete muset třeba najímat celé stadiony a tak dále. Tak to veríme, že bude. Teraz do toho stanu sa vojde 500 stoličiek a tá konštrukcia je taká oblúková, takže on sa dá prirobiť ďalší oblúk a je to ďalších 100 miest. Takže on sa dá takto zväčšovať treba aj na 1000 ľudí bez problémov. Dá sa dokonca zväčšiť aj tak, že tie oblúky je to 15 metrov na 30 má ten stan a tie oblúky sa dajú, že k tomu sa dá ďalší diel a tým pádom už nemá 15 metrov, ale 18 metrov. Dá sa to proste zväčšovať aj tak, no, tá konštrukcia. Super. V Jihlavě byl podle mě poslední Jesus event, takovej trošku neočekávaný možná, nebo nebyl úplně plánovaný dopředu. Byl tam ve stylu, že stál jenom pódium na náměstí, zastřešený. Mně to přišlo jako osobně super forma, vím, že to mělo i svoje jakoby jako nějaká negativa organizační a tak, že ne, vlastně ten stan zase má nějaké výhody, že je to zakryté celé a tak. Co si o této formě nějak myslíš do budoucna? No to je v pohode, samozrejme, že je to dobré aj tak, ale keď máme postaviť ten stan, môže sa stať čokoľvek, môže byť pršak, môže byť búrka a my nemusíme vôbec zrušiť program, nič. A zároveň je to tak, že keď ľudia prídu do toho stanu, tak aspoň ja to tak vnímam, keď dajme tomu kážem, že akoby mám takú duchovnú autoritu nad tým zhromaždením, ako keby to bolo v cirkvi. Že proste je to iné, ako keď ľudí oslovuješ vonka, oni chodia alebo tak. A toto je vážne také, ako bohoslužba, ako zhromaždenie. Ja sa v tom cítim dobre. Rozumím. Díky. Ještě dám prostor z publika. Jste se na něco možná chtěli zeptat? Môžem ja ešte, že si spomínal viac, je to o charizmatických apoštolských a tak, v církvách či aj evangelikáli sa nejak do toho zapoja, luteráni, katolíkovi spomínam. Môže sa zapojiť v podstate kto chce, ale aby my sme nemuseli robiť tie kompromisy, treba s uzdravovaním alebo s touto službou. To nemá problém s tým, ako to beží. Áno, v podstate môže sa zapojiť kto chce, ale aby sme nemuseli proste na nejakom prípravnom výbore teraz sa preberať 2 dní teológiu, či s tým, kto súhlasí a takto, aby proste to bolo, že fakt, aby sme boli zamerení na to, že kážeme evanjelium, to, že Ježiš zachraňuje, Ježiš uzdravuje, Ježiš oslobodzuje, kto uverí na sa, pokiaľ si bude spasený. A vás keby niekto mal problém s tým, ako tam krstíme, vieš, kto s tým nemá problém, môže sa zapojiť, kto chce úplne. Ďakujem, som prekvapený, že rozprávaš slovensky, lebo stále som myslel, že si z Čech a v Čechách žiješ a tak. Veľa, čo si hovoril tu proste na Slovensku bežíme, robíme roky. Sa teším z toho, hrozne pozbudený sa. Ďakujem Bohu. Ale som vôbec netušil, že slovenský rozprávaš, že si Slovák. Pak se tady vystřídáte, jo? Marian je tady po tobě. Já začnu po česky, Super. Nejčastější nějaké otázky, se kterými se od lidí v takovéhle službě jako setkáváš? Myslíš jako od neveriacich dvor na uliciach, alebo od veriacich od křesťanů? Spíš od křesťanů, když takhle jako děláš něco, což vlastně jako není standardní ještě, že by takhle nevím, 5 stanů nám takhle jezdilo jako po republice, jakože je to relativně celkem pořád nové, za těch posledních 15 let. Nějaké otázky. I třeba možná konkrétně ještě řeknu, co se týče obecně jako kázání evangelia tímhle způsobem. Jo, někdo řekne, ne, takhle se to nemá dělat, takhle se to má dělat. No ja si myslím, že je to pozitívne, aj tá reakcia väčšinou, aj dnes napríklad máme, alebo kedy to bolo, počkej, by som mohol pozrieť, teraz o školenie, to schválne vám môžem prečítať treba prakticky. Dnes jeden brat z nášho týmu, my ich voláme kapitáni, tých, ktorí majú na starosti tie ramy, tak teraz píše, že
Ahoj, včera sme měli evangelizační kampaň v Pardubicích, měli jsme skvělý čas tréninku ve sboru u Pavla Radostu, sešlo se 35 lidí, slovo života, KS Baptisté, dokonce i 2 katolíci, všichni byli nadšení, příští měsíc tam máme zase evangelizaci už s nápojem, to robíme tak, že máme tam punč, rozdávame, hej, na ulici, už sú také vianočnejšie piesne, punč, a tak ukáže sa evangelium. A skôr sú ľudia práve z toho nadšení a získavajú, Super. že skvělá práce z eventu, do zboru začali chodiť 3 noví ľudí, ktorí sa dajú pouštiť ve stanu. To je super. No? Takže skôr je to tak, že ľudia naberajú odvahu. Proste učia sa to kázať evangelium, naberajú odvahu, sú smelí a je to dobré. Tie reakcie sú dobré, veriaci ich zle som ani nepočul snad. Alebo sa ku mne nedostali. Tak to nedostali. Super, skvělý. Taková asi jasná odpověď na otázku, jak se mohou lidé zapojit, jak to mohou podpořit. No tak finančne samozrejme sa môže zapojiť každý, že? Môže sa stať partnerom služby Zasáhnout sviet. To všetko, kto by chcel, tak si môže pozrieť na zasáhnoutsviet.cz a tam všetko je. Žijeme samozrejme iba z darov a ja vlastne zbory, ktoré vediem, tak časť tých zborových príjmov, ktoré máme, 10% konkrétne, dávame z každého toho zboru do Zasáhnout sviet, lebo teraz už máme 8 zamestnancov, či koľko? 8 ľudí zamestnáme na plný čas, voláme ich kapitáni. To sú tí, ktorí majú na starosti ten rám, šoferujú ho, vozia ten stan, sú v tom týme, ktorý to stáva a keď nie sú tie eventy, tak 8 hodín denne, 5 dní v týždni kážu evanjelium. Takže niekde sú a zavolali si dobrovoľníkov zo zborov proste a niekde evangelizujú rôznymi formami, proste niekde slúžia. Tak. A niekedy robíme takú, že sa stretnú 2-3 tie ramy, sú na námestí, je na tom kapela rozložená, je to také proste show. Bubeník je na strednom, vieš, basa s kombom na jednom, gitara alebo klavíz, proste na jednom speváci vonku, proste predtým také trochu je to a ľudí to priťahuje. Teraz bola práve Míňo, kde bola v Žiline, že? Včera, predvčerom bola Žilina. Jo, takhle ve většině 2 ramy jste tam měli. A Praha bola tiež, vlastne nočná evangelizácia vlastne bola teraz tiež s rámom v Prahe. Poslední možnost dotazu z publika. Jestli není, tak já bych se jenom zeptal poslední otázku, co tak duchovně vnímáš, že se v České republice děje, třeba dejme tomu ten poslední rok, a co bys tak tím pádem rád jako předal nebo vyřídil bratřím sestrám v České republice, na Slovensku? No, tak čo sa týka neveriacich ľudí, tak vidím, že sú ľudia tak otvorení pre Pána, že až nechápem. A hlavne aj mladá generácia. Ale nie len mladá generácia. Najprv som si myslel, že to bude len mladá generácia, ale vypadá to proste, že fakt ľudia sú otvorení. Myslím si, že to bolo tým, čo sme zažili za tie posledné roky, COVID a tá vojna na Ukrajine a tak, takže ľuďmi to tak dosť otriaslo, že je to tu u nás v Európe proste takto. A by som povedal také sklamané očakávania toho, že si mysleli, že proste ako, ja neviem, dobehneme západ a že to bude proste také nejaké iné a tie problémy, ktoré sú v spoločnosti a tak a ľudia takí skeptickí, tak fakt sú otvorení pre Boha. Napríklad dnes bolo, nebol som v Prahe zbor, ale písali, dnes bolo 5 nových ľudí, úplne nových v Prahe. Jedna žena, čo prijala na tej letnej či večernej evangelizácii nočnej, plus ďalší ľudia, tak to máme stále, 5, 10, 15, 20 nových ľudí proste na každých bohoslúžbách. Tak otvorený, ja som veriaci 31 rokov, v službe som asi 27 a nepamätám si proste obdobie, kedy ľudia by boli takto otvorení. Takže bys něco jako vyřídit už věřící, tak třeba je to, využijeme tohohle času, nebo? Áno. Paradoxne je to zaujímavé, že treba v Prahe, už sú to není české mesta čisto, ani Praha, ani Ostrava, ani Brno, už sú to také multikultúrne mesta a najväčšie zbory sú v Prahe, dajme tomu černovské zbory, to je zaujímavé, to RCCG, oni s nami spolupracovali a bolo to proste úplne zaujímavé, alebo aj to, že tie evangelizácie musia prebiehať aj v angličtine, v češtine, že proste tam je fakt veľa ľudí, ktorí vôbec nerozumiejú česky, ani sa nejako neučia. Takže je to zaujímavé a verím, že
to je to proste, čo chce Boh, proste ten dôraz na to, aby sa cirkev proste spojila, zjednotila. My sa nemusíme stať jedným zborom, jednou denomináciou, to o tom nehovorím. Nech každá cirkev, každý pastor, každý vedenie, nech robia to, ako ich Boh vedie, nech naplňajú tú víziu. Ale ja toto hovorím vždy veriacim, aj pastorom, že keby sme sa raz za rok vedeli zhromaždiť a 5 dní dať Bohu, hej? A poďme spolu tomuto mestu demonštrovať, že Ježiš je skutočný, proste je cesta, pravda, je život, aby ľudia videli Božiu moc, lebo keď sa dejú také veci, že niekto, ja neviem, mali sme ľudí, ktorí stali s vozíkom invalidných, mali sme proste slepých, čo začali vidieť, hluchonemi, všetko, čo je v písme okrem skriesenia z mŕtvych, sme videli aj tento rok a na vlastné oči to ľudia môžu vidieť. Zika z toho robí videá, proste tie sú na sociálnych sieťach, ľudia to vidia a proste stále nám niekto píše, ľudia sami chodia do zboru, vyhľadávajú. Keď v tomto budeme pokračovať, nepolavíme, ale ešte zintenzívnime, spojíme sily, zjednotíme sa, verím tomu, že môžeme zatriasť Európou. Amen. Tak jo, díky.